vyvíja, ako sa vyvíja. Nemám na mysli teraz štandardný cyklus, mám na mysli teraz, keď sme sa vedeli stretnúť v štúdii z Ekenterovej záhrady alebo niečo proste inému. Boli sme ochotní prísť rozprávať sa o danej téme, tak toto mám na mysli. Ja by som, keby som toto mala riešiť tak, ako navrhujete, tak by sme museli začať pred 2 týždňami. A vtedy sme tie informácie ešte nemali. Také, ako ich máme dnes. Dobre. Ešte z poslancov niekto. Ak nie, hlásil sa pán Cimon. Bolo tu povedané, že keby občania vedeli, čo sa deje, že by ste si rozsledovali, musím povedať, že áno. Niekedy si sa mesto sa nespolieha na to, že občania ich to ani moc nezaujíma a sa nestarajú o to, ale situácia, do ktorej sa dostalo mesto momentálne, je podľa mňa spôsobená tým, že sa bezhlavo robil jeden eurofond za druhým. Ja som tu párkrát hovoril aj za občanov, že toto Štefánikové námestie sa nemalo riešiť a keď sa bude riešiť, malo sa riešiť ináč. Tie európske fondy veľmi dobre vieme, aké sú a ja si pani Balašova pamätám, keď sa Skalka refinancovala, že takisto to meškalo, takže to vôbec nie je prekvapenie. A na vašom mieste ja by som teda, keď sa vás to pýtali, kto je zodpovedný za riešenie eurofondov, tak by som nepovedal, že referent, ja mám s referentom hovoriť, ale ja osobne na vašom mieste by som volal až po ministra. A vysvetloval mu to veci, lebo z vlastnej riadecej skúsenosti viem, že jednoducho ináč sa nedá. Momentálne mi to prípada tak, ako keby mesto nevedelo zabezpečiť vlastne, aby chod mesta fungoval. Ak to mesto naozaj nevie zvládnuť, neviem, prečo sa neporadí s občanmi alebo s niekým iným, kto by vedel poradiť, pretože momentálne sme v situácii takej, jak je pomaly začína byť celá Európska únia, len sa zadlžujeme, však to nejako dopadne. Ja vám chcem všetkým dobre, vy to nechápete, keď na začiatku vás ľudia upozorňujú, že nechoďme do bláznivosti, tak to nie musíme ísť. To Štefánikové námestie sa robí nehospodárne, o firme, ktorá to robí, som sa vyjadril, nemá povolenia, nesídli na firme a tak ďalej, na adrese a tak ďalej a tak ďalej. Že sa tam stráca podľa mojich prepočtov 67% peňazí, ktoré boli investované, to som vám hovoril a to je veľmi jednoduchý výpočet. Že sa stále to niekto na niekoho vyhovára, či to je Skalka, že to investor, to zlý projektant, to ja neviem, stavebný dozor. Teraz som sa dočítal, že to isté v Mestskom kultúrnom stredisku, kde zase sa vyhovárate, že nosná stena padla. A to investor, to projektant, a ten má vedieť a on má vedieť. Kto to vždycky zatiahne, sú kremlickí ľudia. Mal som pripravené pôvodné otázky, niektoré sa medzi tým riešili, ale prvá bola, ako vyzerá celková zadlženosť mesta. Počul som 53%. By bola. To môj dodatok bol, ale z pohľadu nútenej správy. Ak vieme, tak nútená správa začína od 60%. To znamená, necelých 7% chcete dať Kremnicu momentálne týmto hospodárstvením do nútenej správy. Ja nie, či si poslanci aj vy uvedomujete, čo to je nútená správa. Kremnicu môžeme zavrieť. A vy ste sama spomenuli jednu vec, že môže prísť potopa. Áno, môže prísť potopa. Nikto nám nedá peniaze a jedna neočakávaná súvislosť dostane túto Kremnicu do nútenej správy. Pani Balašová, nemôžete povedať, že ste to nevedeli, tu vás ľudia na to upozorňovali. A teraz masírujete poslancov, jak malé deti, aby vám schválili to, čo sa to zavinilo vykonať. Ja sa čudujem, ja mám pravdu, ja sa čudujem, že tí poslanci sú takí jemní a že vám nepovedia ostrejšie slovo, ale aj na iných častiach, aj čo vlastne mám možnosť vidieť cez internet, vidím, že vy riešite, aj jak ste riešili aj tú mestskú radu, 3/4 hodiny sa doťahujete, miesto toho, aby ste si rázne povedali, ja to vidím tak, ja to vidím tak. Aj teraz sa o tom úvere doťahujete. Preboha živého, veď tu musíte byť zodpovední za týchto ľudí. Jediné peniaze, ktoré sa tu zatiaľ získali, bolo zvýšením odpadu a vy ste svojho času spomínali, že ste manažérka. Prečo sa nevyužívajú peniaze z hospodárenia mesta, majetku mesta? Bol vám tu ponúknutý projekt na to, ako by mestské lesy mohli zarábať. Ja neviem, či z nešitnosti, pretože to urobil pán Hudec, alebo čo sa ste mu napísali pol strany, alebo odozdali pol strany od ľudí, ktorí možno sú a možno nie sú na to kompetentní, aby to riešili, to ja nechcem posudzovať. Ale bol tam výpočet 2,7 milióna eur ročne, keby sa čiastočne drevo používalo na sošne. A na palety a tak ďalej.
je to smiešne, že Skálka používa palety neviem odkiaľ, že Kremnické tepelné hospodárstvo nemá štiepku a my máme druhé najväčšie komunálne lesy na Slovensku. A keď niekto povie, že sa to nedá, to je najjednoduchšie, nedá sa. Lebo nikto z vás asi nechce za tie isté peniaze urobiť viac práce, aj keď je to prospech občanov. V konečnom dôsledku začnem hovoriť aj ja to, že ľudia, držme si peniaze, lebo zasada mestské zastupiteľstvo. Peňaženky, aby sme oni neprišli. To znamená, že tu by sa dali tie peniaze získať iným spôsobom, ale najprv treba rozmýšľať. Ja som vám minulé pani Balážová hovoril, že keby ste doma mali takto uvažovať ako v domácnom rozpočte, ako v tomto mestskom, nikdy to neurobíte. Pretože ja som bol otec 3 detí, malých volakedy, a ja som vedel, že nemôžem pomíňať peniaze, pretože tie deti môžu pochoreť. Môže sa nám stať, že nám niečo vyhorí, môže nám spadnúť dom, preháňam to. Ale zadlžiť mesto v nútenej správe, pričom ešte pred pár rokmi toto mesto bolo najmenej zadlžené, a ešte si pamätám, keď vy ste v novinách písali, keď sa znižovali dávky štátu, že my našťastie nemáme problém, lebo my sme bohaté mesto, ktorý som sa za hlavu chytil, že toto by som nepovedal, aj keby to bola pravda, lebo ministerstvo prvé, čo spravili, si nejaké peniaze. Takže treba vymyslieť niečo úplne iné a jednu vec si treba uvedať, ten kontokorentný účet, či sa bude čerpať alebo nebude, z hľadiska pôžičky sa zaradá do sumy nútenej správy. A ja sa vás ešte raz opýtam, lebo ja som ešte nikdy vlastne nedostal odpoveď na nič, čo som sa to pýtal, a svojho času som povedal, že len jeden poslanec pochopí, o čom ide a bude to rozvíjať ďalej, tak som dosiahol, čo som chcel. Ale za ten celý čas ani na jednu vec som nedostal odpoveď. Ale teraz sa musím ešte raz opýtať. Čo sa stane, keď prídu potopy, keď sa niečo stane a mesto nebude môcť si nič povedať? Predsa nie je možné to, aby ste vy s aparátom nezabezpečovali fungovanie tak, jak sa má, a keď je katastrofa, tak sa obratili na poslancov, buď mi to schválite, alebo je mesto v ohrození. Ale mesto je v ohrození práve preto, že sa určite veci nezabezpečujú. A posledná veta, ktorá mi z toho netreba tak robiť, ako sa hovorí, že Boh je potopa. Po vás príde ďalší človek, ktorý to bude chcieť riešiť, a ten sa možno zblázni z toho, čo sa tu nachystalo. A raz som povedal, to trošku jemnejšie, a teraz to poviem vulgárnejšie, Kremnica sa začína podobať na, vďaka tomu, že sa nerieši na Kravské, to, v ktorom budú 4 perly, možno, a to sú stavby z Európskej únie. Vy ste mi vtedy povedali, že metodika nehovorí to, že neudržiavané stavby, ich hodnota je menšia ako 1, sa znižuje. Metodika hovorí, a vy tvrdíte, že ste zvyšovali hodnotu tohto mesta tým, že ste urobili pár európskych fondov. Lenže tu je nehospodárne, tu padajú ploty, tu padajú domy, tu je systém odpadov, ktorý nefunguje, tu sa zatápa, keď je väčší dážď, a toto všetko to mesto dehonestuje. Aj keď na to metodika nie je, ale dobrý hospodár to vie, že čo neudržiava, to sa nedá. A medzi ľuďmi sa už hovorí, prečo sa tak naháňajú tie eurofondy. Ja už som to tu raz spomínal, už zástupcovia Európskej únie vedia, že 30% sa u nás stráca. Ale sú výpočty, ktoré ešte raz zopakujem, mne ukazuje, že na námestí sa stráca 67%. Bez toho, aby som, bez toho, aby som očakával odpoveď, končím a hovorím, toto mesto sa už nesliebalo. Na vysvetlenie, pán Timo, momentálne tá miera zadlženosti je okolo 35%. Nepamätám si presne, 38%. To znamená, že myslím si, že to je v pohode. A stále, vy sa tvárite tak, ako že ten kontokorent je úver na fúr. To je len prefinancovanie, dočasné obdobia, kým dostaneme peniaze naspäť. To je všetko. V tom čase, prepáčte, ja som robil finančné poradcu roku, v tom čase sa môže niečo stať. Práve preto sme navrhli spolu s mojimi pracovníkmi 2 cesty, ako to riešiť. Jednak finančná výpomoc zo strany mestských lesov a jednak kontokorent, aby, keby sa náhodou niečo stalo, aby sme mali peniaze po ruke. O tom je reč. Pán Žabka sa hlasí.
aby sme z takéhoto dôvodu pre pár myšlienok, ktoré sú boli vyslovené, prestali čerpať peniaze z európskych fondov. Stále tu hovoríme o podielových daniach. Vieme, ako podielové dane idú dole. Neskôr v podstate príde dofinancovanie týchto podielových daní. Ak to mesto zastane a nebude kofinancovať, tak máme v podstate 2013 rok, kedy v Európskej únii tie peniaze už neprídu. Z čoho chceme tú krajnicu budovať? Ja som za to, keď budú aj 3 alebo 4 projekty, aj takéto, aké sú teraz a sú problémy, problémy sú na to, aby sa riešili. Ale ak my zastaneme kofinancovať projekty v Európskej únii, tak nespravíme nič. Ja by som už nechcem to naťahovať, ale to sa len námestia týka, pán Cibo. Na námestí bolo v dezolátnom stave verejné osvetlenie. To viete. 5% spolufinančný na námestie bol nižší, ako by nás stála obnova len verejného osvetlenia, nič iné. A teraz si vezmite, že na námestí neustále praskalo vodovodné potrubie, ktoré bolo neskutočne staré, z 30. rokov. Okrem toho, že sa teraz z európskych fondov rekonštruuje námestie, Veolia zrekonštruovala totálne celý rozvod vody na námestí. To sú ďalšie peniaze, ktoré sem prišli a ktoré pomôžu ľuďom v tejto lokalite žiť, pretože mali neustále problémy s tým, že prasklo niekde potrubie, odstávka vody. Veď pozerajte na to inak, pozerajte na to pozitívne. Nikto nám tie peniaze už nevezme. Dobre, každý sa riadi svojim svedomím. Prosím vás, prediskutovali sme problém kontokorentného úveru. Poprosím vás, prečíte nám na uznesenie a dáme hlasovať. Uznesenie číslo 165/1108 vo veci prijatia kontokorentného úveru mestom Kremnica na financovanie bežných prevádzkových výdavkov z dôvodu krátkodobého preklenutia nesúladu medzi príjmami a výdavkami mesta. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje prijatie kontokorentného úveru mestom Kremnica od Dexia Banka Slovensko, akciová spoločnosť Žilina vo výške 121 000 eur na financovanie bežných prevádzkových výdavkov z dôvodu krátkodobého preklenutia nesúladu medzi príjmami a výdavkami mesta na dobu do 31.12.2011 do zaručení úveru vlastnou výstavnou zmetkou mesta. Po B ukladá Mestskému úradu konať vo veci prijatia kontokorentného úveru